Aha. Dobre, ďakujem pekne. Som rád, že Jožko Pročko teda už skonštatoval, že tento nimi presadený zákon v Bruseli zvýši poplatky ľuďom a povedal všetkým občanom, že to je nič, to je tak maličko. Viete, koľko to je? 10 centov na liter. Iba pokiaľ pôjde o dopravu. 10 centov na liter. Budú to platiť všetci dopravcovia, každý to nájde vo svojich peňaženkách. Nič. To je pre nich nič, hej, a takto môžeme ísť po kúrení a tak ďalej. Tento zákon, ešte raz chcem povedať, nenanútil Brusel. Tento zákon nám sem došlo vďaka tomu, že ich Budaj za ňoho hlasoval v Bruseli. Brusel nám nič nenanúcuje, to nám nanúcujú politici, ktorí sa rozhodli, že idú znížiť životný štandard ľuďom. A počuli sme, že to je úplne v poriadku, ja som rád, že ste to takto zadefinovali, že vám je úplne jedno, ľuďom ste oznámili, že proste nech si zvykajú, že vy ste to tak presadili. Som rád, že počas 10 mesiacov naša vláda našla riešenie také, že netransponujeme časti, ktoré ľudí budú stať peniaze a transponujeme veci, ktoré umožňa všetkým subjektom sa do systému nahlasiť. Bodka. Česká republika to vôbec nejde presadiť a budeme s nimi komunikovať aj s Maďarskom, aj so všetkými. Verím, že v Európskej únie v dohľadnej dobe sa aj zmení v národných štátoch po rôznych voľbách, ktoré ešte pred nami sú. Politická klíma tak, že veľa vecí, ktoré ministri ako tí vaši popresadzovali, tak budú prehodnotené. Pokiaľ ide o tú druhú časť, pani Štolová, až nerozumiem, že tomu tak nerozumiete, tak poviem vám k tomu Envirofondu. Všetky tie peniaze z emisných povoleniek by mali ísť do Envirofondu v 100% výške. A práve tá diskusia o tom, že na Slovensku do Envirofondu nechodia tie peniaze, o tom bola tá debata aj na vláde. Viete prečo? Pretože 2 miliardy eur, ktoré vyzbierali firmy za to, že si kúpujú tie emisné povolenky, tak tie peniaze mali ísť do, povedzme, kanalizácií, ale nešli, pretože ich nikto neprevedol na Envirofond, pretože zostali zablokované na ministerstve financií, pretože aj vaša vláda, Todorová, aj vlády predtým, si vylepšovali bilančnú súvahu rozpočtu a navyšovali aktíva. A preto peniaze, ktoré mali byť určené na ochranu životného prostredia, tam nešli. Ja, pani Štolová, žasnem, že vy sa tu postavíte ako najväčšia ochranka životného prostredia a vy mňa idete kritizovať, že ja chcem viac peňazí na ochranu životného prostredia v Envirofonde a najmä, aby tam išli peniaze, ktoré tie firmy naozaj musia platiť za tie emisné povolenky. Takže ja neviem, si to chodte naštudovať, teda keď chcete tomuto viesť debatu, ale problém je, že áno, niektoré aj firmy na Slovensku majú právo dostať viac peňazí naspäť na to, aby napríklad mali konkurencieschopnú a energie viac šetriacu produkciu. Lenže, a teraz vám poviem napríklad ďalšie číslo, to si môžete preveriť, ja som vrátil slovenskému priemyslu okolo 24 miliónov eur, za vás sa platilo 4 milióny eur naspäť slovenskému priemyslu. Takže nezáležalo vám na životnom prostredí, nezáležalo vám na tých firmách, či prežijú. A najnovšie zistíme, že vám vlastne ani nezáleží na tých peňaženkách ľudí, tak ja neviem, na kom vám potom záleží. Takže tá debata o tom environmentálnom fonde je dosť podstatná, pretože áno, keď teraz by malo ministerstvo poslať 2 miliardy, ktoré formálne sú na účte Envirofondu, len ich nevie Envirofond používať, tak by to spôsobilo rozvrat verejnej financií. A preto to, čo sme našli, ten kľúč, a o tom bola tá debata, že nie, že Taraba má určovať, že kam to pôjde, to ste tiež si poplietli. Ja navrhujem, a to aj prešlo, jak sme sa napríklad teraz rozhodli, že ideme odkanalizovať Oravu. Ja som hrdý na to, že sa nám podarilo nájsť peniaze na odkanalizovanie celej Oravy, ktoré pôjdu z Envirofondu, 75 miliónov eur. A toto sú veci, o ktorých mne je úplne jedno, či tieto účely rozhodne na môj návrh vláda, pretože to, že napríklad sa ide odkanalizovať geografický celok Orava, v budúcnosti povieme odkanalizovať geografické celky, ja neviem, Rajecké Teplice, kde majú splášky a popri tom je tam najčistejšia pitná voda a doteraz to nie je odkanalizované. Ten rozdielny prístup je v tom, že kým doteraz tu sa odkanalizovala jedna obec, tam druhá, navzájom neboli prepojené, sú najnákladnejšie riešenia, pretože častokrát ani tie čovky na to neboli vyratané a podobne. A to, čo tento
ucelený geografický priestor má najväčšiu logiku na odkanalizovanie. Takže to, o čom sa bavíme, mne je úplne jedno, či ako minister rozhodnem, že ja neviem, 40% pôjde na vodu a kanál, 20% pôjde, ja neviem, na zalesňovanie a podobne, alebo to rozhodne na môj návrh vláda. Ale to, že vy ste sa snažili dať ako keby túto nejakú vsúvku, že ja bez komisie, ja neviem bez čoho, ja budem rozhodovať, kto to dostane, no tak to tak nie je. Takže o týchto prioritách bude rozhodovať vláda a som rád, áno, 10 mesiacov sme riešili to, aby Slovensko splnilo požiadavky, že ak raz niekto si musí kúpať tieto emisné povolenky v tom starom systéme, aby tie peniaze začali ísť do Envirofondu. Takže keby ste tak mali ráda životné prostredie, tak práve túto časť by ste oslavovali a povedali by ste, že konečne sme urobili to, čo váš odor nedokázal urobiť. A pán Štefunko, prečo ste to vy netransponovali tú smernicu? Ja neviem. Však vy ste boli pri moci s odorom, mohli ste to tu dať. Mohli ste, len viete prečo? Viete, prečo ste to nedali? Lebo ste sa bali ľudí, tak jak Fiala sa bojí ľudí. Fiala to dal velice a keď zistili ten odpor českej verejnosti, tak to rýchlo stiahli. Toho ste sa bali. Aj ten Budaj bol za pekného, tam za to hlasoval, ale bali ste sa to sem doniesť do parlamentu. To je ten rozdiel. Takže kto za toto bude hlasovať, hlasuje za niečo, čo na ľudí dopad mať nebude. Na druhej strane všetky firmy sa toho systému môžu zúčastniť. Bude hlasovať za to, že do Envirofondu konečne začnú chodiť peniaze, lebo tam mali chodiť podľa nákupu tých emisných povoleniek, že nebudú končiť len tak niekde zaparkované na ministerstve financií a tí si s ním budú vylepšovať svoje deficity. Takže kto má rád prírodu, životné prostredie, za toto hlasovať bude. Ďakujem.